Už túto sobotu 29. októbra sa uskutočnia ďalšie tentoraz poprvýkrát spojené komunálne voľby do orgánov samospráv obci, ale aj do vyšších územných celkov. Aj preto budú vo volebných miestnostiach umiestnené dve volebné schránky. Volebný akt sa bude vykonávať spoločne tak pre voľby do orgánov samosprávy obci, ako aj pre voľby do orgánov samosprávnych krajov. V každej komisii, v každom volebnom okrsku budú samostatné volebné schránky. Jednak pre voľby do orgánov samosprávy obcí bude stacionárna a prenosná a rovnako tak pre voľby do orgánov samosprávnych krajov bude stacionárna a prenosná, čiže v podstate 4. V Levoči sa budú konať voľby tak, ako to bolo doteraz zaužívané, a to v 11 volebných okrskoch, ktoré sú rozdelené do dvoch volebných obvodov. Tak ako sú voliči zvyknutí, volebné miestnosti ostávajú zachované. To znamená, volebný obvod číslo 1 zahrňa okrsky 1, 2, 3, 4, 5 a 11 a volebný obvod číslo 2 zahŕňa okrsky 6, 7, 8, 9 a 10. Volebné miestnosti sa otvoria o 7 ráno, no zatvoria sa už o 20. hodine večer, to kvôli sčítaniu hlasov z dvoch spojených volieb. Pri voľbách vám možno pomôže aj niekoľko nasledujúcich praktických rád. Pred voľbami je dobré pozrieť si zoznam kandidátov jednak na primátora a župana, ale aj poslancov do mestského zastupiteľstva a vyšších územných celkov. Tieto sú zverejnené na webových sídlach mesta Levoča a Prešovského samosprávneho kraja, ale budú umiestnené aj na informačných paneloch pri jednotlivých volebných miestnostiach. Pred odchodom z domu je potrebné, aby si volič zobral svoj občiansky preukaz alebo doklad o pobyte cudzinca na preukázanie totožnosti. Po príchode do volebnej miestnosti a po podpísaní sa komisií do zoznamu dostane volič dve obálky, bielu pre mestské voľby a modrú pre krajské voľby a tiež volebné lístky. Do vyhradeného priestoru za plentou môže vstúpiť každý volič iba sám, no vo výnimočných prípadoch určených zákonom aj s asistentom. V prípade voľby primátora a župana volič zakrúžkuje na volebných lístkoch číslo iba jedného kandidáta. V prípade poslancov sa môže krúžkovať aj viac kandidátov. Presný počet bude uvedený na volebných lístkoch. Po zakrúžkovaní treba vložiť volebný lístok do správne zafarbenej obálky a tú vložiť do správnej volebnej schránky. Keďže pri krajských a komunálnych voľbách inštitút hlasovacích preukazov zákonodárca neumožňuje, každý, kto bude chcieť ísť voliť, môže tak učiniť len vo volebnom okrsku v mieste svojho trvalého bydliska. Na požiadanie z vážnych zdravotných dôvodov sa však bude dať hlasovať aj do prenosnej volebnej schránky.